Ahoj, ahoj, tě právě zdravím z hor západného Slovenska. Nepoviem ti, že kde som, budeš mať za úlohu to uhádnuť podľa videí, ktoré tu uvidíš. Takže taká malá hadanka. Keď budeš vedieť, tak mi napíš určite do komentáru. A ja som práve vyšiel na taký prvý checkpoint. Je tu takýto prístrešok. V noci napadol nejaký sneh trocha. A budem sa tu asi snažiť prespať dnes v noci niekde. Takže poď so mnou na dobrodružstvo. Zavolal som si mačky. No ja už sa blížim pomaly k prvému vrcholu a už tu má taký správny horský vibe. No ja mám za sebou prvý vrch a teraz pôjdeme vlastne hrebeňovku a skúsime nájsť niečo, kde sa v pohode vyspíme. Nejaký prístrešok alebo tak. Tentokrát to nebude bushcraft, takže budeme hľadať nejaký prístrešok alebo niečo podobné, nech sme v bezpečí ochránení hlavne pred snehom a pred tým, keby začalo fúkať nejak moc. Ale je to tu krásne namrznuté. To už je celkom rarita v dnešnej dobe. Je takto zasnežený a zamrznutý les, takže teším sa z toho. Měl bych to asi vzdát a vrátit se k nudlím. Vzdát nebo nevzdat? Vrátit se nebo nevrátit? Příliš se zaobíráš tím, co bylo a tím, co bude. Existuje rčení. Včerejšek je ten tam. Zítřek nám není znám, ale dnešek to je dar. Tak si toho daru náležitě váž. Tak už idem asi 5 hodín celkovo a už budem pomaly musieť riešiť to spanie. Každopádne je tu ešte jeden vrch na tejto hrebeňovke a verím v to, že tam niečo bude na spanie. Skoro pri každom vrchu je aspoň nejaký prístrešok.
Akože výhľad na jedničku. Fakt top. No a ja som vlastne išiel z toho vrchu, takto hrebeňovku, až sem. Začínal som tam niekde dole. Každopádne oplatilo sa si počkaj a vydať sa na takú dlhú cestu, lebo zaostri ma tu čaká takáto krásna útulňa. Je fakt nová. To milujem na Slovensku, že tu je toľko týchto horských chatiek, útulní a úplne v bezpečí aj v zime sa tu dobre vyspíš a nebude mi vôbec zima. Aha. Ja myslím, že môže byť. A môžeme si dať room tour. Takže let's go. Super, že to je nejaké drevo. Pokúsim sa a ja potom nejaké nanosy. Tu je niečo nachystané. Návštevný poriadok. Keby ste videli tohto psíka niekto, tak určite zavolajte na číslo. Check this out. Je to fakt teplúčko. Takže úplná paráda. Sú tu nejaké veci. A ten obraz už není vôbec dobrý. Ale čo je ako halus, tak tu je asi aj svetlo. No, nefunguje, ale každopádne videl som tam panel a nejak by to možno mohlo fungovať. Ale to absolútne ja nepotrebujem. Ja som rád za toto. To je ako fucking luxus. Konečne sa najem a napijem. No mal som si sušiť drevo. Oheň vlastne už horal. Takže na zdravíčko. No musím šetriť vodu. Takže asi takto si spravím jedlo. Je to čerstvo napadané, bude v pohode. Tam je nejaký list. Aspoň to bude mať nejaké korenie. A som zvedavý, že keď to naplním plné, koľko tam bude potom vody, keď sa to roztopí. Je to podľa mňa tak 15% obsah. Bolo to plné. Tak to má niečo pláve, ale to nebudem riešiť. Každopádne tam musím ešte doplniť zase doplna, nech sa to naplní na toľko, aby som si dokázal spraviť instantné cestovinky.